nahodíme. Hej, nahodíš, necháš chvíľku dopadnúť a potom fakt iba pomaličky poťukávaš a už tam bol. Už tam bol. Už z toho prepadu to podľa mňa bral on. Fakt pomaličky krásne navíjaš. No, oni to krásne takto berú. Keď sú na hladine, samozrejme tie ryby. Musíš chytať veľmi špecificky. A ťuk, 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 ťuk. A je tam. Krása. Proste ide to. Hej. Ryby to veľmi pekne berú. Teraz som zistil, že tá biela fakt akože funguje. Mali sme tam aj lososovú som tam mal, aj na to som pár vyťahol. Ale táto biela ide fakt ozaj super krásne. Hop, krásne goleha, pozri aký tlstý krásavec. To je proste, to je ryba jak lusk. Bez toho protihrotu to aj tak krásne, keď to je zapreté, tak to krásne drží ten háčik. Krásny pstruh. Púšťame. Hop. Šup, šup.